Ahojte kamoši, vítajte v našom novom cestovateľskom podcaste. Vezmeme vás na vandrovku po rôznych kútoch sveta. Pôjdeme spoločne na krásne miesta, zažijeme skvelé zážitky, pozrieme sa na to, aký je život, práca či štúdium v zahraničí a zakusneme aj do témy dobrovoľníctva. Moje meno je Janka a spoločne s Alex vás budeme sprevádzať na cestách. Ahojte, vítajte opäť pri počúvaní Vandrovky. Moje meno je Janka a dnes sa budem rozprávať s Monikou, ktorá už takmer 10 rokov žije v Norsku. Porozprávame sa o tom, aký je život v tejto krajine, prečo si s manželom vybrali práve Norsko, ale aj o tom, akú zaujímavú prácu Monika robí. Ahoj Moni, vítam ťa. Ahoj Jani. Poďme sa netradične vrhnúť na súčasnosť a začneme tvojou prácou. Mohla by si nám prosím v krátkosti a najmä laicky opísať, čo vlastne robíš? Taká každodenná rutina alebo tvoje bežné tasky? Dobre, takže ja pracujem v IT, pracujem vo veľkej firme, ktorá spracováva rôzne siete. Máme takú tzv. Technickú sieť a tam pracujem ja. To znamená, že starám sa o všetky tie dáta, čo sa prenášajú kvázi na internete, ale toto je taká privátna, ako by som to nazvala, sieť. Predstav si, že máš niekde nejaké servery, hej. Všetky web stránky, všetko ti niekde musí byť uložené. Všetky tieto dáta sú na nejakých databázach, na nejakých serveroch. Moja práca nie je len toto kvázi sedenie za počítačom a nejako konfigurovanie vecí, ale stretávam sa aj s tým, že cestujem na ropné plošiny, kde máme tieto zariadenia a ich vymieňam. Predstav si, že máme ropné plošiny, ale takisto tam je komunikácia. Predstav si, že tí ľudia tam majú internet, tí ľudia v dnešnej dobe tam môžeš používať telefóny, hej, mobilné, čo bola kedy v minulosti nebolo. Tak sú tam kvázi nejaké fyzické zariadenia, ktoré ja chodím, vymieňam, kontrolujem. V podstate pracuješ s veľkými dátami a chodívaš teda aj na ropné plošiny, čo je teda vec, ku ktorej som sa primárne chcela dostať a je to veľmi zaujímavý fakt. V podstate tvojou kľúčovou úlohou na týchto ropných plošinách je, aby správne fungovala komunikácia medzi vonkajším svetom a touto uzavretou bublinou, ktorá existuje na tej ropnej plošine. Správne to chápem? Asi tak nejak, no. Povedzme, že tak laicky to chápeš správne. A tak laicky sme to chceli vysvetliť aj našim poslucháčom. A dobre, tak poďme sa pozrieť možno viac na tie ropné plošiny. Ako to funguje vlastne na tých ropných plošinách? Žijú tam možno ľudia nejako že permanentne? Ako ďaleko sa to nachádza od pobrežia? Ako sa tam prepravuješ? Nejaký taký úvod do tohto ropného sveta, aby si nám mohla dať, prosím? Jasné. Je to také zaujímavé. Vždycky ma to fascinovalo a tým, že žijem teda v krajine v Norsku, tak vždycky to bol môj taký sen ísť na tú ropnú plošinu a teda sa mi to aj splnilo, čo je super, lebo musím povedať, že ja to milujem, je to niečo, čo si naozaj užívam. Nie je to ľahké sa tam úplne dostať. Musíš mať nejaké základné kurzy, musíš mať bezpečnostný tréning na to, aby si mohla cestovať na tieto ropné plošiny, pretože sa cestuje helikoptérov. Musíš v podstate absolvovať tréning, kde ťa naučia, ako uniknúť z helikoptéry v prípade, že by sa stala nejaká nehoda. Musíš absolvovať nejaké tréningy v bazéne, musíš vedieť, ako v podstate uniknúť v prípade nebezpečenstva z ropnej plošiny. Takže je tam strašne veľa akože vecí ohľadne tej bezpečnosti, pretože boli nejaké filmy o týchto ropných katastrofách a podobne, aké helikoptery popadali, čiže povedala by si, že je to naozaj že nebezpečná práca, riziková práca? Tak ako sa to vezme? Ja musím osobne povedať, že nikdy som sa necítila nejako nebezpečne na plošinách, ale určite je to práca, ktorá obnáša nejaké riziko a chápem to. Mne sa nikdy nestala nejaká nehoda alebo niečo, čo by som naozaj zažila a mala z toho strach, ale viem prípady, keď sa ľudia zranili, viem prípady, keď ľudia museli sa evakuovať kvôli nejakému úniku plynu alebo podobné veci. Ale našťastie mne sa to nestalo. Takže možno práve táto opatrnosť a veľa vlastne takýchto výcvikov práve slúžia pre tú bezpečnosť toho chodu. A môžeme sa viac pozrieť na tie výcviky, ktoré si musela absolvovať predtým, než si prvýkrát išla na tú plošinu? Čiže na začiatku je to taký základný, ako som povedala, bezpečnostný tréning, ktorý trvá 4 dní, ktorý musíš absolvovať. To je to potápanie sa v mori, únik z helikoptéry a tak ďalej. Bolo to skorej ako plávať na hladine, ako sa udržať na hladine. V prípade, že naozaj tá helikoptéria, keď by mala nejakú nehodu, tak by mala
viac menej tak pozvolne klesať do mora a mala by kvázi pristať. Každá helikoptéra obsahuje taký ako keby záchranný čln, ktorý sa automaticky náfukne a ty by si mala v podstate by schopná uniknúť z helikoptéry a dostať sa na ten čln. Hej, čiže to bolo taký nejaký výcvik, že nás kvázi hodili do toho mora a my sme museli sa vytiahnuť do toho člnu a zachraňovať sa navzájom. Bolo to akože super, máš taký adrenalín. Keďže sa nachádzame v Norsku, tak sa nachádzame naozaj v studenom mori, čiže keď aj letíš tou helikoptérou, musíš mať taký, ako by som to nazvala, záchranný overall na sebe, ktorý je zároveň aj neoprenový, čiže nemala by si tam dostať voda a mal by ťa zároveň aj udržať nad hladinou, hej. Čiže aj to plávanie asi neviem, asi nemusíš úplne vedieť plávať, lebo práve ten survival suit, ako to my nazývame, by ťa mal udržať nad hladinou a mal by ťa zachrániť. Či už je to aj pred nejakými veľkými vlnami. Je to naozaj, niekedy si nevieš predstaviť, ako je to premyslené, že ako by si mala dokázať v tom mori sa udržať a prežiť. Že takýto tréning je potrebné absolvovať teda raz prvýkrát predtým, než ideš na tú ropnú plošinu, alebo to musíš potom absolvovať nejako pravidelne a obnovať si tento kurz? Musíš si obnoviť tento kurz a je platný iba na 4 roky a potom môžeš zobrať taký refresh kurz, ktorý je iba dvojdňový, je to nejaký online tréning a potom opäť nejaké praktické skúšky. Ale teda je to platné 4 roky plus musíš mať každé 2 roky zdravotnú prehliadku, ktorú musíš splniť na to, aby si mohol cestovať na ropné plošiny. Čiže povedzme, ak má niekto problém so srdcom, tak nikdy sa nedostane na ropnú plošinu? Myslím, že nie. Myslím, že je to veľmi je to obmedzené, kto môže a kto nemôže. Ten zdravotný stav je veľmi dôležitý a musí byť, by som povedala, 100%. OK, takže vieme, že si zdravá, super. Dobre, a keď si vravela, že teda sa musíte presúvať helikopterou, tak predpokladám, že tie ropné plošiny sú niekde ďaleko, hlboko v tom mori, ďaleko od pobrežia. Ako dlho, ako prebieha ten presun na tej ropnej plošine, je potom teda nejaká pristávacia dráha, alebo ako si to môžeme predstaviť? Taká priemerná dĺžka letu na ropnú plošinu je okolo tých 50 minút, hodina max. Niektoré sú samozrejme kratšie a trošku bližšie k pobrežiu, záleží aj z akého mesta letíš. Väčšina tých ropných plôšin má tzv. Heliport, čo to je taký malá pristávacia plošina, kde vlastne tá helikoptéra vždycky pristane, skontroluje sa, ty vystupíš, vždycky sú tam nejakí ľudia, ktorí ťa navigujú, ktorí ti povedia, OK, teraz môžeš vystupovať. Je to veľmi je to, by som to nazvala tak štrukturované, že vedia tí ľudia, čo majú robiť, kedy majú vystúpiť. Nie vždy máš priamy let na jednu ropnú plošinu. Môžeš mať, že tá helikoptéra zastaví na 3 rôznych plošinách a keď si tam v živote nebola, tak nevieš, že ako vyzerá tá ropná plošina, ktorá to je. A sa mi stalo to vlastne, že som prepočula, ako pilot povedal, že na ktorej plošine sme a teraz som nevedela, či už mám vystúpiť alebo nemám vystúpiť, tak som sa tam stresovala, lebo tam je naozaj veľký hluk, že nič nepočuješ, hej. Máš aj sluchatka, kvôli tomu, aby si nezničila sluch. A som nevedela, bolo to prvýkrát, takže som chytila takú paniku a potom som sa pýtala, že čo sa stane vlastne, keď vystúpiš na zlej plošine a povedala, že vôbec v pohode, že už tam bolo veľa, čo vystúpilo na zlých plošinách, lebo nie je to, že vždy poznáš tie plošiny, hej. Napríklad to, čo ja robím, je, že cestujem vždy na inú plošinu ropnú. Nie je to, že som permanentný zamestnanec na jednej plošine. A chodívaš na tieto plošiny iba v rámci Norska, alebo cestuješ aj do iných krajín? Momentálne, kde pracujem, tak robíme iba na norských plošinách, ale predtým, keď som pracovala v inej firme, tak som bola aj raz aj v Taliansku na takej veľkej lodi, vlastne LNG, to je, oni zberajú plyn. Čiže to bolo tiež taká iná skúsenosť, pretože teplom mori, nazvala by som to tak, teplom mori to funguje trošku inak a tam sme napríklad išli na túto ropnú plošinu loďou. Tam nefunguje, že máš taký, že survival suit, máš tam iba záchrannú vestu. A potom to bolo tiež také vtipné, pretože sú tam iné podmienky, nevieš, čo máš robiť. Hej, že oni nám tam priložili taký mostík, cez ktorý som musela prejsť. A teraz som nevedela, úplná panika, že už môžem ísť, nemôžem ísť, čakala som na nejaké inštrukcie a o to bolo horšie, pretože v Taliansku úplne tá angličtina až tak nefungovala 100%, čiže niekedy to je, že musíš naozaj improvizovať a používať tú hlavu, no. Spomínala si, že tie ropné plošiny vyzerajú ako také veľké lode, čiže mohla by si nám to možno trošku viac popísať, ako to tam vyzerá, či to naozaj teda vyzerá ako loď, či to je upevnené, ako to je upevnené a čo si vlastne pod tým máme predstaviť, pretože teda možno väčšina ľudí, obyvateľov na Slovensku a vo svete sa na také miesto nikdy nedostane, takže prosím ťa, tak realisticky nám to popíš.
Takže, aby som ťa vyviedla z omylu, nie sú to len lode, primárne sú to statické ropné plošiny, ktoré sú upevnené. Čiže nie sú to také tie plávajúce. Sú to aj lode, ktoré zberajú, ale aj tieto lode môžu byť upevnené. Čiže nie je to tak silno cítiť, napríklad keď sú vlny. Väčšina je statických a sú to také betónové piliere, ktoré sú vlastne až upevnené na morskej hladine, ale by si bola prekvapená, že tá hĺbka toho mora je možno nejakých 30-40 metrov. Že oni sa nenachádzajú že v nejakých stovkách metrov. A keď to je upevnené, tak keď napríklad prídu nejaké veľké vlny, tak ono vlastne nejakým spôsobom sa to neposúva a môže to, že zaplaviť? Alebo vieš, že ako to funguje, keď to je upevnené niekde v strede mora? Nie, to tak vôbec nie je, pretože naozaj ty máš povedzme, že 30 metrov pod morom máš ten betónový pilier a potom ďalších 30 metrov nad morom máš betónový pilier. A teraz si predstav, máš tam akože, oni to nazývajú takže production area, čo je práve kde sa všetko deje, kde je tá produkcia tej ropy alebo či už plynu. A potom máš takú, sa to nazýva living quarter, čo je vlastne, kde ľudia žijú. To je obrovské, to si predstav, jak nejaký obrovský hotel. Asi najväčšia, kde som bola nejaká, že 10 poschodová. Není to len o tom, že tam pracuješ, ale aj o tom, aby ten človek sa tam cítil príjemne. Máš tam kantínu v podstate, kde máš primárne ráno raňajky, obed, večeru, popri tom máš nejakú desiatu alebo prestávku, kde si môžeš ísť zobrať jedlo. Ono sa pracuje na týchto plošinách, teda čo ja pracujem, tak je iba na dennej shifte, čiže je to od 7 rána do 7 do večera. Samozrejme, človek je potom unavený, ale máš tam tie prestávky, máš tam to jedlo, čo ja nazývam vždycky ako nejaký výlet all inclusive, pretože to jedlo je tam, by som nazvala fakt, že dosť dobré. Okrem teda, ako tam chválim to jedlo, tak sú tam rôzne aktivity. Pamätám, keď som raz bola na jednej plošine, tak tam bolo večerné kino, lebo to bolo v sobotu. Čiže tam bolo večerné kino a bolo to, že nazvali to, že dámska jazda. Čiže iba všetky ženy z plošiny boli pozvané, lebo to bol taký babský film a fakt akože bolo to super. Bolo to jak malinké kino, premietačky, máš tam rôzne aktivity, máš tam že shuffleboard, hej, čiže máš tam rôzne board games, máš tam hry, máš tam kopec kníh, fakt akože každý si tam nájde tú aktivitu, keď nie je to len o práci, je to o tom aj, aby si tam ľudia cítili príjemne, v podstate, aby sa tam naozaj cítilo fajn, hej, lebo moja práca nie je teda pracovať tam permanentne, čo je 2 týždne offshore a 4 týždne mať potom voľná, ale ja tam chodím iba na také kratšie výlety, no nazvime to asi kratšie turnusy, asi. Pracovné cesty? Pracovné cesty, ako kto, ale nie. Čiže ja som tam, povedzme, myslím, že maximálne som bola nejakých 8 dní. To bolo také, že už som sa tešila domov, popravde. Ale hovorím, že dá sa nám chodiť do fitka. Sú tam fakt, že dosť dobré fitka, čiže večer si môžeš ísť zacvičiť, keď si není unavený. Môžeš si tam zahrať gulečník, šípky. Robia tam rôzne aktivity, čo som si spinning majú, že teda každý štvrtok večer máme spinning. Sobotu večer býva bingo. Čiže tam máš aj nejaké ceny. Čiže naozaj je tam aj ten sociálny život. Že to trošku znie ako teda výlet na nejakej cruise po Karibiku, akurát, že sa nikam neposúvaš a si na tom mori a užívaš si ten čas a cez deň pracuješ a keď máš voľno, tak si užívaš. Si spomínala vlastne, že ty chodíš na krátke výlety, ale sú tam možno nejakí ľudia, ktorí tam že žijú že permanentne, alebo že je to ich život, alebo vieš, že chodievajú tam vždycky iba na nejaké teda turnusy, ako si to nazvala? Hej, čiže to, čo funguje v Norsku na ropných plošinách je, že tí, čo sú fixní zamestnanci iba na ropných plošinách, tak pracujú 2 týždne, ktoré sú na mori a 4 týždne majú teda voľna. Ale tam sa potom nehráš na nejaké sviatky alebo rodinné oslavy. To tak nefunguje. Máš to presne naplánované, ktorý rok a ako máš svoje turnusy a vtedy tam musíš byť. Samozrejme, keď ochorieš, tak vždy majú nejakú náhradu, niečo sa dá vymyslieť, ale toto je práca, keď pracuješ ako permanentne. Tým, že ja to tak nemám, tak ja vlastne pracujem normálne v kancelárii a potom mám povedzme, že nejaký týždeň cestujem a som na tej ropnej plošine a potom samozrejme mám nejaké kompenzácie, že môžem si zobrať náhradné voľno za to, alebo nemusím si všetko voľno zobrať, môžem si to dať preplatiť, je to už na mne, hej. Ale sú tam nejaké limity. Tým, že ja nestravím toľko času vlastne na mori, tak není to nejaké obmedzenie pre mňa, ale viem, že
ľudia, ktorí cestujú často, tak potom musia mať nejaké požadované voľno, ktoré musíš mať ako taký oddych. Že si spomínala, že častokrát narodeniny a takéto veci sa potom vlastne nedajú nejako ovplyvniť, takže asi tí ľudia, ktorí tam pracujú takže na full time permanentne, tak to majú ťažšie s rodinným životom. Určite áno. A toto je taký, nie že problém, ale potom mám taký pocit, a hlavne to vidím, že keď som tam a vidím tých ľudí, ako tam pracujú, tak to je taká ich druhá rodina. Oni chodia na rovnaké turnusy, čiže oni sa tam stretávajú tie 2 týždne a žiješ tam v podstate s tými ľuďmi, hej. Čiže to je taká ich druhá rodina a to, že už ako to máš teda naplánované, že bohužiaľ doma, keď máš deti a majú narodeniny a rovno to zmeškáš, no je to, asi by som to tak nazvala, že taká nejaká obeta pre tú robotu, ale zase si vezmi, že robíš 2 týždne a 4 týždne máš voľno, hej. Čiže vlastne 2/3 roka si doma. Takže má to svoje výhody a aj nevýhody. Tieto ropné plošiny, ktoré vlastne navštevuješ v Norsku, sa nachádzajú v Severnom mori, hej? Áno, to iba v Severnom mori. Mám pocit, že teraz na TikToku frčia také videá dosť, že vlastne ako to funguje na tých ropných plošinách, obrovské vlny, záplavy, hrozné nebezpečie, Severné more úplne divoké, katastrofálne. Že cítila si sa ty takto nebezpečne niekedy na tej plošine, že bolo to more nejaké divoké a neviem, že cítila si sa ohrozene? Popravde musím povedať, že asi nie. Nikdy som nezažila nejaké extrémne divoké more. Bola som raz na takej tej lodi, čo bola pripevnená, ale ako náhle boli väčšie vlny, tak to cítiš. Ten prvý deň je to také zvláštny pocit, že cítiš sa ako keby si bola trošku opitá. A potom tvoje telo zrazu ten druhý, tretí deň si absolútne na to zvykne. Ale čo bolo smiešne, že keď som sa vrátila vlastne domov, tak ten prvý deň a druhý som mala pocit, že opäť som ako keby chorá. Opäť som sa splávala na tom mori a to moje telo kvázi bolo také prispôsobené tomu plávaniu a tým pohybom. Čiže som sa fakt že cítila 2 dní potom, ako som došla domov z tej ropnej plošiny, tak som sa cítila zle. Takže si mala vlastne morskú chorobu? Áno, ale už na pevnine. Častokrát sú ropné plošiny blízko seba a teraz bola som na jednej, kde boli ďalšie 2 veľmi blízko a teda na tej jednej, našťastie nie na našej, bol únik nejakého neznámeho plynu. Čiže ich všetkých museli kvázi evakuovať. Niektorých ľudí poslali na pevninu s helikoptérami, to je prvá taká záchrana, že helikoptéry sú mobilizované hneď a niektorých tým, že sme boli veľmi blízko, helikoptérov poslali k nám. Čiže títo ľudia napríklad strávili u nás na plošine 2-3 dní, až kým sa tento problém na tej druhej neopravil. Hej. To funguje vtedy tak, že len naozaj takí základní ľudia alebo tí núdzoví, ktorí vedia ten problém opraviť, musia ostať tedy aj s takým tým rizikom na tej plošine a všetkých ostatných evakuujú. Pre mňa to nebolo nič, lebo skôr aj tí ľudia, čo prišli k nám, to bolo, neviem si to predstaviť, ale to bolo o 10. večer, teraz si predstav, že ležíš na tej kabínke svojej, väčšinou máš tak, že si sám na kabínke a zrazu funguje to tak, že ak v prípade, že sa niečo deje, tak je alarm. A teraz buď príde nejaká správa, že čo máš robiť, čo sa deje, ale títo ľudia musia si zobrať ten survival suit, rýchlo sa stretnúť na tom dohodnutom mieste, čo sa nazýva monitoring class a v podstate teraz sa dohodnú, čo sa je diať. Oni ti by mali aj povedať, že OK, kvôli nejakému úniku plynu budeme mať evakuáciu, všetci sa pripravte. Tedy to nemôžeš premýšľať nad tým, že kde je môj mobil, musím si zobrať veci. Nie, to tak nefunguje. Ty sa musíš rýchlo fakt zobrať ten survival suit, utekať na to dohodnuté miesto. Našťastie, ako hovorím, mne sa to nestalo, ale každú druhú nedeľu býva takýto tzv. Drill, takéto cvičenie a vtedy to funguje rovnako, že spustí sa alarm, vyhlási sa, že niečo sa deje a tí ľudia, ktorí sú v takej, ako by som nazvala, tej skupine, ktorí sa majú pripravovať, každú druhú nedeľu cvičia nejaké iné cvičenie, že čo sa deje, čo sa stane, majú nejakého zraneného a sa to trénuje. Je to veľmi dôležité to často trénovať, lebo keď príde niečo reálne, tak aby tí ľudia vedeli, čo majú robiť. Takže bezpečnosť nadovšetko a funguje to tam bezpečne a vždy sa cítiš aj ty zatiaľ bezpečne, keď si tú plošinu navštívila. Áno, určite. Ako bol taký vtip, že najlepšie miesto, kde dostať infarkt je ropná plošina, pretože tam máš hneď záchranárov, všetci musia mať zdravotný kurz. Čiže také miesto, že keď by sa ti malo niečo stať, tak je to, že super, že viem, že keď sa mi tu niečo stane, tak viem, že každý z týchto ľudí ma vie zachrániť.
A čo sa týka tej bezpečnosti, tak predpokladám, že aj na tej ropnej plošine priamo fungujú nejaké špeciálne pravidlá, čiže možno mohla by si nám toto nejako popísať, alebo teda dá sa spraviť nejaké videjko odtiaľ, vieš sa ísť prejsť napríklad, že von na plochu, ktorá je vlastne s výhľadom na more, že máš tam kabinku s okienkom. Áno, sú tam pravidlá, lebo v podstate máš tam všade, takzvané, array, kde je zakázané nosiť, mobil kvôli k tomu, že je to výbušné prostredie, hej. Čiže keď sa pohybuješ vonku, musíš dodržiavať pravidlá, čo je, že musíš mať helmu, musíš mať okuliare, musíš mať, rukavice, musíš mať, takzvaný overall, ako to monterky by som to nazvala, bezpečnostné topánky, všetky toto bezpečnostné, vybavenie musíš mať. Nesmieš mať pri sebe mobil, pokiaľ nie je, dovolené mať, alebo existujú samozrejme nejaké mobily alebo zariadenia, fotoaparáty, ktoré sú, um, dovolené tam mať v týchto výbušných prostrediach, ale nie je to normálny mobil alebo normálny počítač, čo ja potrebujem teda k práci. Čiže to si vždycky buď musím vypnúť ten počítač na to, aby som mohla prejsť touto production area, kde sú tieto výbušné plyny. A keď dojdem na to miesto, kde mám vykonať tú svoju prácu, tak tam si ho zase zapnem a teda tam pracujem. Ale není to úplne tak, že idem sa prejsť, poprechádzam sa, spravím si fotečky, to asi tak není. Je to tam veľmi striktné a čo sa týka takisto aj tej bezpečnosti by som nazvala, že skorej žiadne fotografovanie, ten výhľad na more, áno, pokiaľ máš šťastie, tak dostaneš kabinku, kde máš nejaký výhľad na more, ale tie nás sú vždycky také špinavé, že to je také, že ani nehovoriac o tom, že žiaden alkohol. Alebo počas tej práce, alebo keď si na ropnej plošine, tak spracuješ s ľuďmi, ktorí sú tvoja rodina, ktorým musíš veriť, ktorí oni veria tebe. Je tam tá komunikácia, aby sa niečo nestalo. Není to sranda, no. Koľko ľudí sa tak približne nachádza na takej ropnej plošine? Niektoré sú menšie, niektoré sú väčšie. Na najmenšej asi, ktorej som bola, to bola taká loď, tak tam nás bolo, že 19 ľudí. Fakt, že 19 ľudí, tak ten človek, čo bol aj kuchár, bol zároveň aj zdravotník a tak ďalej. Hej, to je také smiešné, ale normálne to tak nefunguje. A potom sa mi stalo, že práve na tejto malej som mala jeden večer migrénu a neprišla som na večeru, tak tá kuchárka vedela, že som není na tej večeri, tak mi odložila celé jedlo, hej. Takže to bolo také vtipné, ale bežne je tam okolo 40, 50 ľudí. Také priemerné. Samozrejme na tej najväčšej, čo som hovorila, že 10 poschodí, tak tam bolo vyše 100, 120 ľudí. To je také, že je to obrovské, potom to ani nepoznáš tam tých ľudí všetkých. Tie menšie sú také viacej, také by som to nazvala také rodinné plošiny. Je to taká dobrá atmosféra, by som to povedala. Čiže je to taká jedna rodinka, kde má každý svoju úlohu a v podstate spomínala si nejakých kuchárov, ty si teda nejaký ten IT staff a aké teda ďalšie možno profesie sa nachádzajú na takej ropnej plošine? Je to také zvláštne, ale je to naozaj jak taká cruise, čiže si predstav, že máš tam tých kuchárov, máš tam upratovačky, máš tam zdravotníkov, potom tam máš takto kvázi by som to nazvala technické pozície, máš tam nejakého šéfa tej platformy a všetko to tam tak kvázi funguje, by som nazvala. A čo by som teda chcela podotknúť je, že naozaj taký primárny jazyk na tej platforme je norština, hej. Čiže pokiaľ nemáš nejaké špeciálne zamestnanie, že si tam potrebný, tak primárne komunikácia, všetko to je po norsky. Asi s angličtinou veľmi, veľmi ťažko, no. A ty vieš dobre po norsky? Záleží, čo je dobre. Myslím, že dohovoriť sa dohovorím, ale vždy prídu nejaké nové slovička, ktoré len tak sa pousmejem a poviem, že aha. Čiže není to 100%, ale na to, aby som tam dokázala pracovať a aby sme sa dorozumeli, tak tá norčina mi postačuje, hej. Tak predsa len 10 rokov je dlhá doba, čiže predpokladám, že sa na teba toho nalepilo dosť. Takže povedala by si, že primárne na tých plošinách sa nachádzajú nory, alebo stretla si tam niekedy aj niekoho iného zo Slovenska? Nikdy som tam nestretla teda Slováka, to musím popravde povedať. Ale viem, že niektorí či už Češi alebo Slováci tam pracujú, ale neviem, či sú to permanentní zamestnanci, ale ja som sa teda nestretla. Stretla som sa tam s inými národnosťami, ale nie s nejakými, ktorými som si rozumela. Ako jazykovo, myslím. Ale primárne sú to teda Nóri. 90% by som povedala.
OK, z tohto všetkého mi vychádza a ako si nám to opisovala, že tebe sa vlastne tá práca na tých ropných plošinách páči a, chcela by si ju vlastne vykonávať aj naďalej do budúcna, možno aj nejako viac intenzívne? Asi áno. Je to niečo, čo ma láka, čo mám rada. Tým, že mám teraz 2 malé deti, tak je to náročnejšie na to, aby som cestovala toľko, ale možno keď baby budú už staršie do budúcna, tak, viem si tam predstaviť, mať taký život, že kvázi 2 týždne makáš a potom 4 týždne máš voľno. Týmto by som asi uzavrela tému ropná plošina a práca a na záver by som sa ťa chcela ešte popýtať aj vo všeobecnosti, ako funguje život v Norsku, prečo ste sa možno rozhodli ísť do Norska a nejaké porovnanie so Slovenskom, tak možno začneme tým, že vrátime sa teda úplne na ten úvod pred tými 10 rokmi, prečo ste sa rozhodli ísť práve do Norska? Nebolo to rozhodnutie ísť do Norska, chceli sme odísť zo Slovenska, skúsiť niečo iné. Keď sme mali 27 rokov a v podstate môj priateľ tedajší, dnešný manžel, dostal ponuku práce do Norska. Tak tým, že to bolo, máme istú prácu, tak sme sa presunuli do malého mesta norského Bergen. Hovorím malého, pretože že ideme z Bratislavy, takže pre mňa to bolo malé mesto, ale není to malé mesto úplne, je to druhé najväčšie mesto. A bolo to také zaujímavý taký život, hej. Nemáš deti, nemáš záväzky, čiže ideš, vyskúšaš, nepáči sa ti, zbalíš sa a ideš domov. Ale už sme tu 10 rokov, čiže asi sa nám tu páči. Takže to bol úspešný pokus. A takže ty si vlastne spomínala, že tvoj priateľ, vtedajší manžel dnes už mal dohodnutú prácu vopred. A ako to bolo s tebou a s prácou na začiatku? My sme sa sťahovali v roku 2014, keď bolo taký veľký boom, by som to nazvala, a ten priemysel sa tu veľmi rozvíjal. Avšak chvíľku na to prišla taká kríza, čiže bolo to veľmi ťažké pre mňa si nájsť potom prácu. On mal hneď prácu, čiže ten jeden príjem nám postačoval, bolo to fajn, ale samozrejme, ja som už aj predtým pracovala v IT a všetci hovorili: "Jasne, nebudeš mať problém si nájsť prácu v IT, to bude úplne v pohode." Ale nie, nebolo to také ľahké. Mala som iba angličtinu, aj tá angličtina bola taká, že OK, rozumiem niečo, ale nebola takisto 100%. Takže som sa do toho pustila, začala som makať na sebe, začala som sa vzdelávať v norčine, chodila som na všetky tréningy, na všetky kurzy, vzdelávala som sa viacej v IT, v certifikácii a až popravde po 3 rokoch sa mi podarila nájsť práca. Popri tom popri tom som mala také malé joby, kde som pracovala som aj v pizzerii. Tie začiatky boli ťažké pre mňa, ale dnes musím povedať, že tam, kde som, tak som veľmi spokojná. A povedala by si, že ťažké pre teba bolo nájsť si prácu kvôli tomu jazyku, kvôli tým jazykovým bariéram a že si nevedela po norsky a uprednostňovali teda možno kandidátov s norštinou, alebo to bolo celkovo v podstate, že ten trh aktuálne nebol možno prispôsobený na príval cudzincov a bol nedostatok pracovných ponúk vo všeobecnosti v rámci toho tvojho sektora, keďže si chcela, predpokladám, pracovať v tom, čo si vyštudovala. Bolo to ťažké na začiatku kvôli tej norštine. Tak to cítim ja, tak som to videla a kvôli tomu, že prišla troška taká kríza. Veľa aj norských zamestnancov bolo buď prepustených, čiže zrazu bola kríza a zrazu nebol taký dopyt po tej práci. Čiže ja som sa fakt makala, bol to pre mňa čas, OK, urobiť niečo, takže som makala na tej norštine, začala som robiť tej pizzerii a tým, že sa mi zdokonalila tá norština, kvázi, tak by som povedala, že potom som si dokázala nájsť tú prácu, no. Takže možno taká kombinácia obojí. Aký je život v Bergene, ako by si popísala toto mesto a v podstate teraz už žijete v Osle, čiže nedávno ste sa presťahovali do hlavného mesta. Vedela by si nám to možno porovnať? Tak bolo to také vtipné ani, alebo tak, že OK, sťahujeme sa do Bergenu. Tak som sa pozrela na mape, že kde je Bergen. Dobre, nevedela som, že existuje nejaké mesto Bergen. Tak sme sa zbalili, presťahovali sme sa, však sme boli mladí, však nejako to bude, nejako bolo. Ale teda ja som nevedela o tom, že v Bergene strašne veľa prší. Bergen je krásne mesto, je tam strašne veľa hôr, je to také menšie mesto, ale naozaj nádherné. Ale bol rok, keď z toho roku 260 dní pršalo. Čiže
je tam potom človek obmedzený. Potom to fungovalo, musíš mať dobrú bundu, musíš mať dobré nohavice, tvoja primárna obuv sú iba gumáky, hej. Tie vonkajšie aktivity boli veľmi obmedzené, čiže všetko také vnútorné aktivity. A na začiatku, keď nemáš kamošov, tak to bolo trošku aj ťažké, bolo to niekedy náročné. Ale po 8, bývali sme tam vlastne 8 rokov, potom prišli deti, tak sme povedali, že dosť, super, máme radi Bergen, ale to sa tu nedá sa tu žiť. Život máme len jeden, tak sme sa rozhodli sa presťahovať do Osla, kde je to počasie oveľa, oveľa lepšie, ale zase ten život v Osle je finančne náročnejší, pretože je to drahšie mesto. A keď si spomínala tých kamošov, tak možno by som nadviazala možno na takú nejakú norskú kultúru, na to, akí sú Nóri. Sú priateľskí, máte norských kamarátov, alebo máte skôr zahraničných kamarátov? Ako si sa cítila napríklad v prostredí práce, kde si mala možno teda, predpokladám, viac norských kolegov? No, tak ako asi viacerí vedia, tie škandinávski ľudia sú takí chladní, je to pravda, ale nie je to úplne to, pretože musíš myslieť na to, že je tam tá jazyková bariéra, čo je veľká bariéra na začiatku. Uh, Primárne, keď sme mali kamarátov, tak to boli väčšinou zahraniční. Buď to boli nejakí ľudia zo Slovenska, alebo ľudia, ktorí prišli takisto zo zahraničia. Časom už, keď vlastne prídu tie deti, tak dostaneš iných kamarátov, zase by som nazvala. Prídu tam iné detičky, ktoré sa hrajú, prídu tam norskí rodičia, ktorí spoznajú, že si úplne normálny a takisto si viacej involvnutý v tom norskom živote a ku koncu vlastne, ak sme žili v Bergene, tak sme mali veľa aj kamarátov, ktorí boli norskí kamaráti. By som to nazvala, že už kamarátov, hej. Lebo známy je známy, ale kamarát je kamarát, na ktorého sa vieš spoľahnúť. Čo zatiaľ teda vo Slep poviem, že ešte nemáme, hej. Takže vy ste vlastne sa rozhodli začať ako keby úplne od začiatku. Opustili ste tú svoju znova komfortnú zónu a odišli ste vlastne kvôli primárne počasiu z Bergenu do Osla, kde ste nemali žiadnych známych a vlastne začali ste tu úplne od znova. Hej, hej, tak ako vravíš, zobrali sme tento risk, ale Bergen je malé mesto, tak by som to povedala, a tie letecké spoje boli obmedzujúce. Takisto Oslo je zase väčšie mesto, máš tu viacej možností, a máš tu lepšie letecké spoje, vieš sa dostať. Je tu oveľa lepšie to počasie, ale ako hovorím, ten život tu, hlavne čo sa týka bývania, je oveľa náročnejší finančne. A áno, tak ako hovoríš, tí kamoši nám tu zatiaľ chýbajú, ale tak časom to príde tiež. Čo sa týka toho Bergenu, tak si spomínala, že je to krásne mesto. Odporúčala by si toto mesto na návštevu aj napriek tomu, že to počasie je tam všelijaké? Určite áno. Je to, ja by som to povedala, že to je jedno z najkrajších miest v Norsku, hlavne keď neprší. Keď svieti slnko, tak je to 100% najkrajšie mesto. Máš tam kopce, máš tam 7 kopcov, ktoré obklopujú práve tento Bergen. Máš tam rôzne výhliadky. Keď vidíš na ten kopec, to je, že idem do mesta, tak idem sa prejsť na prechádzku hore na kopec. Máš nádherný výhľad, máš tam, je to prímorské mesto, čiže si kvázi v prístave. Máš tam starodávne budovy, ktoré sa volajú Briggen, je to práve uprostred je v centre a je to veľmi pekné. Je to niečo, čo človek, keď už ide na výlet do Norska, mal by vidieť. Je tam jeden ten teda veľmi, dokonca dva také populárne turistické kopce. Jeden sa volá Flojen, tam vieš ísť pešo, trvá to asi pol hodinka a hore máš reštauráciu, krásne ihrisko detské, výhliadku na celé mesto. A potom druhý, to je najvyšší, sa volá Ulriken, tak tam si môžeš zobrať lanovku, hej. To je už to náročnejšie, ale my sme to teda vyšlapali niekoľkokrát. Máš tam až schody až do hora. A práve v Bergene je to také, že veľa tých domácich tam chodí práve že utekať večer a trénovať na tieto kopce. Čiže je to super, je to niečo, keď máš rád túry, keď máš rád tréning, tak to mesto je super, no. Oni sú asi zvyknutí na to, že tam prší, čiže ich neobmedzuje dážď. No, na to, keby si sa mala obmedzovať, že prší, tak to by si tam nemohla žiť. No, akože naozaj to funguje tak aj, keď som mala prvú dceru, tak mala len 2 roky, každý útorok sa stretávali v lese, hej. Ja som nedoručovala do školky, ale stretávali sa v lese, či už pršalo, nepršalo. Dodnes si pamätám, keď bolo jeden deň, že mega, mega lialo,
Hovorím si, že toto je strašné, ale potom som si tak uvedomila, že toto je super, tie deti tam v tom vyrastajú a nie je to len o tom, ale máš tam kopec, kde sa chodí utekať. Ja keď som tam začala, hore po schodoch utekať, tak to bolo strašné. Som myslela, že zomriem. A popri tom ma nejaká babička obehla, hej. Povedzme, že nejakých 60 plus. Tak ako sa ty cítiš? Vidíš, že tí ľudia sú fakt vyšportovaní, že tam žijú tým, že športujú, tým, že chodia von, chodia na tie túry. To je to, čo ti prináša šťastie, to je, z čoho máš pocit radosti. Aspoň ja som to tak videla, aj som to takú koncu naozaj tiež cítila. Bez ohľadu na dážď, takže môžeme si brať príklad na Slovensku, hej. No, neviem si predstaviť, ako by to bolo, ale tie deti naozaj v škôlke boli každý deň vonku. Či pršalo, snežilo, čo teda pršalo skoro každý deň. Ide o to mať dobré oblečenie. No. A oni si zvyknú. Oni ten dážď, keď sú tie deti zvyknuté od malička, od 1 roku byť v tom daždi, tak pre nich to je úplne normálne. Moja dcera nikdy sa nejako nemala pocit, že prší, tak nemôžeme ísť von. To tak nefunguje. To je, že prší a čo? Zoberieme si predsa oblečenie na dážď a ideme. Že jak sa hovorí, nie je zlé počasie, iba si zle oblečený, hej. Presne, je to také aj norské príslovie také funguje, že ikke dårlig vær, men dårlig klár. To znamená v podstate to, čo si povedala, že není zlé počasie, ale zlé oblečenie. Trošku norčiny a keď si sa teda ty začala učiť norčinu, už tak to úplne preskočím na druhú tému, tak mohla by si tento jazyk prirovnať nejakému inému jazyku? Bolo veľmi náročné sa pre teba norčinu naučiť a ako dlho ti to trvalo možno na nejakú takú komunikatívnu úroveň? Norčina je veľmi podobná nemštine, čiže keď človek na Slovensku bola taká základná, že buď máš angličtinu alebo nemčinu, ten, kto vie super po nemecky, tak oveľa jednoduchšie sa naučiť po norsky. Je tam veľa rôznych výrazov, ktoré sú podobné, alebo slova sú dokonca rovnaké. Potom, keď vieš po švédsky, čo asi teda nie je bežný úplný jazyk, tak Švédi a Nóri sa dorozumejú. To sú jazyky ako my, keď to prirovnáme, že slovenčina a čeština asi. Ja osobne Norsko považujem za takú veľmi prosperujúcu krajinu, čiže je to veľkým lákadlom pre mnohých cudzincov. Možno by si nám mohla prosím popísať pre ľudí, ktorí premýšľajú nad tým odsťahovať sa niekde do zahraničia pri aktuálnej situácii na Slovensku, nie že by som niekoho navádzala, ale ak náhodou, takže aké sú tu benefity, možnosti a tiež čo vlastne človek potrebuje k tomu, aby sa do Norska dostal. Asi by som to povedala tak, že ľudia sú rôzni a musíš vedieť, čo chceš od života. Nie je to ľahké začínať v novej krajine, čiže vždycky tam budú nejaké prekážky, vždycky tam, či už tá jazyková bariéra, ale keď si odhodlaný si ísť za svojím snom, tak to Norsko je super na život. Že pre teba bolo teda náročné si nájsť tú prácu z začiatku, keď si ju nemala dohodnutú vopred, hlavne kvôli tej jazykovej bariére, ale inak vo všeobecnosti môže vlastne Slovák prísť do Norska a v podstate nepotrebuje žiadne víza ani nič podobné na to, aby si mohol začať hľadať full-time prácu. Máš tu povolenie byť pol roka, môžeš sa zaregistrovať ako nejaký, že si hľadaš prácu. Tedy je to myslím, že pol roka a turista je to myslím, že 3 mesiace, ale teraz neviem, či sa nemýlim, že to tiež nie je pol roka. Nie je to problém. Nie je to problém, keď si v Európskej únii. Ľudia, ktorí sú mimo EÚ, tak tí majú viacej, tí musia mať naozaj tie víza. Čiže aj môj začiatok bol v podstate taký, že som tu bola s mojim priateľom, ktorý už mal prácu, ale ja som tu bola kvázi ako turista zatiaľ, až kým som si nenašla tú prácu. Keď už si nájdeš tú prácu, tak je to jednoduché. Dostaneš také social ID, čo nazývajú oni D-numer. To je také dočasné číslo, ktoré zaregistruješ a v podstate môžeš pracovať, založíš si účet. Tuto teda nefunguje tak, že by si dostávala peniaze na ruku. Vždycky sú peniaze posielané na účet, čiže to sú dve základné veci. Mať účet a mať to také D-number. Dobre, a na záver by som sa ťa možno spýtala takú otázku netradičnú, že nejaké veci, ktoré možno v Norsku fungujú lepšie, páčia sa ti, z čoho by si Slovensko mohlo zobrať inšpiráciu? Mne sa veľmi páči, ako tu fungujú materské škôlky. Mám 2 detičky malé, ktoré chodia do škôlky, fakt ako aktivity, čo tam robia. Viem to trošku porovnať, lebo máme kamarátky, ktoré sú na Slovensku. Naozaj, toto je niečo, čo mi vyhovuje, niečo, čo sa mi páči. Nehovorím, že každému to vyhovuje, ale mne sa to veľmi páči. Častokrát napríklad staršia dcera, teraz má 5 rokov, chodia 2-krát do týždňa idú na lyže.
ďalší deň idú na plávanie. Naozaj tie deti tam každý deň majú nejaké aktivity, či už je to nejaké cvičenie jogy, či už je to vonkajšia aktivita. Nehovoriac o tom, že tak, jak sme spomínali už to počasie, že či tu prší, sneží, je výchrica, tak tie deti idú vždycky von. Ak možno v tomto smere je to lepšie, že si budujú lepšie imunitu, aj keď sa teda vystavujú akože takým horším podmienkam. Áno, a čo by som chcela ešte podotknúť trošku ako iné, čo je na Slovensku, tak tie detičky tu začínajú v škôlke už keď majú 1 rok. Keď som mala teda prvú dcérku, tak to bolo veľmi strašidelné pre mňa ju dať do škôlky, keď mala 1 rok, ale bohužiaľ takto tu funguje, tá materská je iba 1 rok. Ale bolo to super. Ja som strašne rada, že tak skoro. To dieťa sa oveľa skore vyvinie, hrá sa, je zapojená do kolektívu, majú tam aktivity, ktoré to dieťa robí. A to neviem si predstaviť byť s tým dieťaťom 3 roky doma a vlastne, aby bolo naviazané iba na matku. To dieťa, keď má 3 roky, tak v podstate je plnohodnotné dieťa, ktoré má svojich kamarátov, vie pracovať v kolektíve, naučí sa vlastne podeliť sa o hračku, nie sú tam nejaké hádky. Toto je všetko, čo už od malička vedú k tomu tie detičky, tí učitelia, že aby spolupracovali, aby boli kamaráti. Naozaj je to veľmi pekný systém, ako to funguje. Tie deti, oni nehajú viacej sa učiť samé, hej. Či už je to aj jedenie, či je to nejaký tréning ísť na záchod, odplienkovať. A Norsko sa teda nachádza dosť severne a teda vieme, že existuje tu polárna noc, polárny deň. A ako toto vnímate? Je to naozaj akože aj v Osle, Bergene, oni sú teda viac menej na úrovni, tak je to nejaké akože extrémne, ovplyvňuje vás to? A si pamätám, že keď som bola v Bergene a ten prvý rok bol veľmi zaujímavý. My sme tam prišli na leto, tak to bolo, že zapadalo slnko asi okolo 3. v noci, že naozaj začalo byť takže tma a už o 5. si mal zase svetlo. Hej. Čiže tam to bolo veľmi výrazné. Oslo je trošičku nižšie, o dosť teda nižšie by som nazvala, čiže to až tak necítim, ale v tom Bergene to bolo neuveriteľné. Je to niečo, čo by si mala zažiť. Hlavne cez to leto, to svetlo, máš oveľa viacej energie. Nemáš potrebu toľko spánku, to jednoznačne, lebo máš to svetlo. Ja si pamätám, že my sme išli do baru a išli sme o 3 ráno z baru a bolo stále svetlo. To je niečo úžasné. To bolo fakt, že super. Čiže to leto je fakt, že topka, ale zase zima na margo toho je trošku taká ťažká, hej. Tma, hlavne okolo toho decembra je dlho tma, máš tam slnko možno vychádza okolo 10. Nehovoriac o tom, že asi slnko nevidieť, keďže máš zamračené a prší, ale to svetlo začína byť o 10. a okolo tej 3. už zase máš takú, že tmu. Čiže tá zima by som povedala, že je náročnejšia, ale to leto stojí za to. Už od tej jar, leto, koniec jesene, to je super. To je A videla si niekedy polárnu žiaru? Raz sa mi stalo, v Bergene to není také časté, lebo musí byť veľmi silná a obloha musí byť čistá, čo zase v Bergene nemáš tak často. A raz sa mi stalo, že som videla, ale bola veľmi slabá. Nebolo to ako na tých krásnych obrázkoch, ako vidíš. A nikdy sme necestovali hore na sever na to, aby sme mohli vidieť fakt, že tú polárnu žiaru, to je väčšinou okolo Tromso. Takže určite by si odporúčala návštevu Norska a možno ešte také nejaké všeobecné zhrnutie. Dalo by sa Norsko navštíviť on budget, akože backpackovať alebo vieme, že teda je to jedna z tých drahších krajín v rámci Európy, takže či je vhodná aj na návštevu pre takých low cost cestovateľov. Určite áno. Keď som bola práve na tom výlete na tej Tromtulke, tak sme tam stretli 2 mladých Slovákov, dievča mala 18, chalan mal 19. Oni si našetrili celé leto, robili brigádu a potom išli cestovať po Norsku. Išli cestovať práve s tými backpackmi a stopovali. Predstav si, že oni precestovali niekoľko týždňov, 2-3 týždne, len tak, že stopovali, prespávali či už v kempoch. My keď sme sa s nimi porozprávali, tak sme povedali, OK, že dojdete, fakt boli milí, tak sme proste povedali, že dojdete k nám do Bergenu, keď budete, alebo plánovali ďalej ísť do Bergenu, prespíte u nás. Čiže potom spali u nás 2 noci. Čiže takisto sme im pomohli a videli Bergen, kvázi ubytko mali zadarmo. Čiže dá sa, keď stretneš, keď zoberieš tie ruksaky, nejaké peniažky si našetríš, dá sa určite aj backpackovať a dá sa tu pochodiť. Ale to leto odporúčam, hej, lebo tá zima môže byť náročnejšia. Dobre, a úplne na záver, predpokladám, že keď žiješ 10 rokov v Norsku, tak si ho viac menej pocestovala od hora nadol a máš nejaké také obľúbené miesta, ktoré určite odporúčaš navštíviť ľuďom, ktorých lákajú tieto severské krajiny?
Asi by som povedala, že Nórsko je nádherná krajina na prírodu, čiže keď máš rada takú turistiku, tak toto je krajina pre teba. Ja milujem chodiť na kopce, na hory, na turistiku, čiže sme pocestovali viac menej taký juh okolí Stavangeru, tam sú krásne hory, máš tam Preikestulen, ktorý je nádherná vyhliadka, potom tam máš Šerak, to je taký kameň, ktorý je zaseknutý uprostred medzi dvoma obrovskými skalami a dole máš iba takú, ako by som to nazvala, priehlbinu. V podstate pod tebou je niekoľko stoviek metrov iba hlboká diera, čiže také niečo zaujímavé. A ešte máš v okolí, to je od Bergenu asi 3 hodiny, to sa volá Trolltunga. Je to taký trolí jazyk. To je miesto nádherné. Sice si tu vyšlape, že je to 4-5 hodinová túra, ale stojí to za to. Ja to milujem, keď môžem ísť do prírody, môžem sa prechádzať, ísť na tieto kopce. Je to niečo, čo ma náplňa. Čiže ľudia, keď majú radi tú turistiku, prírodu, tak to je nádherné. Nehovoriac o tých fjordoch. Kúsok od Bergenu, hodinka asi šoferovania, tak prídeš k takým prvým fjordom. To je naozaj veľmi turistické, ale zároveň necítiš sa tak, že teraz to je turistické miesto, pretože je to obrovské. Sú tam niekoľko výhliadok a keď vieš, na aké správne miesta môžeš ísť, je tam taká malá dedinka, čo sa volá Flom a nad ňou je taká výhliadka, to je niečo nádherné. To keď si tam za život raz a uvidíš ten výhľad, tak to si zapamätáš navždy. Moni, ja ti ďakujem teda veľmi pekne za všetky informácie a pozdieľanie aj tvojich pracovných skúseností na ropných plošinách. Bolo mi radosťou, Jani. A milí poslucháči, ďakujem aj vám za vypočutie. Ak budete mať nejaké dodatočné otázky alebo potrebovať nejaké informácie o živote v Norsku, tak nám kľudne napíšte na náš Instagram vandrovka.podcast a počujeme sa na budúce.